dneska si dáme challenge. Musím tu vydržať. Tuto. Kde som? Vy nevidíte podlahu, ale to nevadí. Mám tu labubu. Nebudem veľa rozprávať, takže prepáčte. Mám tu aj mobil, baby. Takže tak. Bude to veľa strihané toto video, takže idem na to. A idem na mobil. A to som si pripravil. No idem možno si aj dačo zahrať, kámo. Ja vám ukážem potom kameru. Vyberám si čo. Roblox. Ak poznáte, tak ak nepoznáte, je to táto tu hra. Roblox. Už sa mi načítala. Kámo, čo si na tom Robloxe zahráme? Asi nič. Lebo nejdem hrať Roblox. Idem hrať tu. Ak ma nebolo dobre počuť, tak prepáčte. Ak poznáte hru Pulse, volá sa tá hra Pulse, to je taký futbal. Vidíte? Takže a vy, keď kliknete na klub, máte tam vytvorený klub ako ja. Tak si kliknete na ten klub iba, ktorý máte vytvorený. Ale keď si chcete nový, napríklad nejaký, tak kliknete na... Počkajte. Mohol by som webku, ale ja nechcem opustiť challenge, takže... Vidíte to plusko tam dole, New Game. Tak na to kliknete. Teraz. Vyberete si klub, no štát a ligu. Ale keď máte iba, že za nejakým klubom proste nie ste v vyššej lige, tak tie vyššie ligy nemôžete vybrať iba tretiu ligu. Napríklad, tak ja si vyberám anglickú ligu a dám si, a tuto si vyberete potom tým. Potom aj sú tam šipky na pohybovanie. Ja si vyberám trebárs Humphrey Red. Potom tu budete vidieť takýchto hráčov. Budete tu vidieť svojich hráčov. Viete ich premenovať. Ale ja ich nechám tak asi. Alebo dáme si z tejto tu hry menšiu sériu a potom napíšte mi do komentárov meno a ja to meno dám do môjho klubu. Platí? Takže spravíme to takto. Takto to vypadá v lobby. Tabuľka tam je. Hej. Tabuľka a také veci. Keď chcete hrať, tak tuto dole je toto tu next match. Kliknete. No, ja som to už preklikal. Musíte dvakrát na to isté miesto kliknúť. Potom sa vám tam ukáže toto. Dáte zase toto modré dole. Potom toto. Zase toto modré dole. Potom toto, to sú zostavy. Zase toto modré dole.
No tak toto je jednoduché. Potom sa vám ukáže toto. Tu si vyberete loptu, akú chcete hrať, za akou loptou a dresy. Pre náš tým a pre ich tým. Potom dáte play, to je toto tu modré dole. Play. Kliknete na to a už ste v hre. No, takže ja idem odohrať zápas a uvidíme sa potom. Čakajte, stopnem kameru. No, dámy a pánové, zápas dopadol následovne. Zápas dopadol remízou 2-2. No, takže to nebolo najlepšie, ale idem vám ukázať ďalšie veci. Takže napríklad tabuľku strelcov, alebo tabuľka brankárov, tabuľka najlepších asistencií, tabuľka červených kart, tabuľka žltých kart a tak ďalej a tak ďalej. Takže najprv si ukážem najlepších strelcov. Už na 4. mieste aj môj. Volá sa No takže, pozrite sa. Ste v tomto tu lobby, kde je tabuľka áno. Vy kliknete na status. Tam je status. A máte tu tabuľku strelcov. Vidíte túto čiaru? Čo tu je? Tak tá čiara znamená, že napríklad toto tu druhé je tabuľka, to druhé je tabuľka asistencií. To tretie je tabuľka brankárov, že najlepší, že kto má koľko saveov. To štvrté sú žlté karty. To piaté sú červené karty. Nevidíte to dobre, ale nevadí. No. Potom tu máme hore ešte, že tým, tlačítko tým. To ste vtedy tuto. A keď tam kliknite na players, tak tam si viete meniť. Vyskočí vám tam toto. Hej. A tuto budú tie mená, budete si vedieť tých hráčov už preklikávať všelijako. Pozrite, ja napríklad teraz prekliknem na Kena. Vidíte? A preklikol sa mi. Takže vy tam môžete dať edit players, že to mená budete editovať čísla a tak. Potom tam dole je player attributes. Player attributes. Tuto tu dole to je. A tam, hore, vidíte. Čakajte. Vidíte? No kámo, ja som popletka. Zabudol som si webku a nechcem opustiť challenge. No. Vidíte, tam to bolo, no dobre, to je jedno už. Kašlom na to, tam to proste je. No, je to tam, ale tam je player attributes, tam sú ich staty a tak. A tam bude potom tlačítko accounts, tam si edituješ, vyskočí vám tam toto. Edituješ si tam farby, dresov a tak. Potom tam je team profil tlačítko. Tam si viete dresy prepínať, že ktoré sú domáce budú a tak. Meno, tam viete si aj meno prepnúť. Potom si tam viete logo.
počkať. Zdá sa mi, že hej. Áno. Viete si tam aj logo zmeniť. No, potom tam je tlačítko meč. Cez tlačítko meč, tam hore čo je, viete tiež zapínať zápasy, ale to je také pomalé. To tlačítko nepoužívam vôbec, takže tak. Čo by som vám ukázal také ešte? Napríklad tu je settings, ja to hrám na amatérovi, mohol by som si to zvýšiť, skúsime, na semi-pro som si to zvýšil, aké to bude teraz, takže ja idem odohrať zápas a uvidíme sa po zápase. No dámy a pánové, druhý zápas na vyššej obťažnosti dopadol oveľa lepšie, kámo. Oveľa. Dopadlo to tak, že sme vyhrali 3-0. Baby. Nachádzame sa na druhej priečke v tabuľke. A toto by bolo všetko pre toto video. Je to prvý diel, nebojte sa, bude aj druhý. A čaute. Ale ešte som zabudol. Nezabudnite zanechať like a odber a čú.